Noc hodnotím tak 9 z 10. Že to je nejaký hotel, ktorý majú sestričky na starosti, tak som sem išiel. Karanténa nič, hej. To je úplne na kompletku cintorín. Dobrý, Šumicka tu je otvorené. No, takže dobré ráno. Noc bola fajn a máme tu krásny výhľad na zahmlené Alpy. Idem sa nájsť. Nejakú dobrou snídaní si dáme. Aha. No, takže tu si dám raňajky rovno pred špérom a potom pôjdem tým smerom. Pochopil som to tak, že sú to oškvárky. Môžeme pokračovať. Dával som si menšiu pauzičku kvôli plenku. Ťažko to ide, fúka. Dal som si tu krátky fotoshooting a môžem ísť hľadať ubytko. Pohode. Julka!
Chceme faru. Jakú faru by to chcelo? Matracík. Asi tu počkám na farára, on však má otvorené dvere. Tak iba počkám a spýtam sa, či by som aspoň na záhrade nemohol spať. Ja už čakám asi 1,5 hodiny a furt sa tam absolútne nič nedieje. Proste má otvorené dvere na fare a neviem, či tam je. Som skúšal zvoniť, klopať. Prinášam pôjdem do kempu. Entschuldigung. Hallo? Pán farár, ste doma? No dobre, oficiálne to vzdávam. Idem spať do kempu. Dúfam, že sa tam nebude nič platiť. Bol som pozrieť v kempe a povedali mi, že 13 € iba za to, že si niekde rozložím karimatku a spacák. Tak to asi nebolo. Vrátil som sa ku fare a ja neverím vlastným očom, ono je zatvorená. Tých 10 minút práve vtedy vyšiel ten farárko, aby zavrel tie dvere. Dosť si robíte, nikto neotvára, tak sa asi vyspím tu pri kostole. Už tu nechcem toľko svietiť, nech tu náhodou ešte niekto nedojde. Čiže idem spať. Dobronoc. Ty vole, to je normálna kosa v tomto alpskom mestečku. Asi si dám aj dolné termo prvýkrát. Tak mimochodom presunuli sa od toho múriku sem, lebo tam je taký hnusný taký kopec. Zatiaľ čo to je pekná rovinka. Nemusel som si ani dávať budík, lebo o 7 hodine tu začali zvoniť. Zvony. Presne o 7. Zaujímavé. Zbalené. Tu som včera čakal celú večnosť. Silné. Stala sa mi úplná tragédia. Pozrite sa na to. Trip distance 1 km a 830 metrov. Bože môj. Ja si nepamätám, koľko som tam presne včera mal. Že trochu tuším, ale aj maximálku mi to vymeralo. Jako? Somár? Hrá nejaký šampión. Posraté Google Maps. Ja sa na to môžem vysrať. Čo je toto za sp***nú cestu?
sa to môžem vysrať. Ale by skrachoval celý Google Maps. Ešte 80 kliešťov tu dostanem. Výborná cyklotrasa. To sa nedá toto už ďalej. Musím sa vrátiť asi hodinu, čo som išiel sem. Ospravedlňujem sa všetkým zamestnancom Google Maps. Toto je cesta, ktorou som mal ísť a ktorou ma Google Maps posielal, akurát, že som ňou nešiel, lebo tam bola veľká závora a zákaz vjazdu. Takže som tu možno automaticky zavrhol a v skutočnosti som mal ísť touto, ktorá v podstate není o nič lepšia. Akurát to není bahno. Hovno. Alebo? No, je to lepšie. Ale je to už lepšia cesta. Ďaká Bohu, že tu aspoň voda je. Kein Trinkwasser? To si robíš. Pi. Že by? Že by? Je to tam. Cesta. Dopustil som vodu, ľadovú, našťastie, pekná cesta. Ja myslím, že by mohlo začať už klesenie. Môže byť. Vy nakupujete, dostaneme sa aj k financovaniu, len neprevracať. Normálne mám zalahnuté v ušiach, ty vole. Dosť sa mi nechce. Strašne sa mi nechce. Smer Hofer. Dám si nejaký džús pomarančový. Som tu už asi hodinu. Išiel som možno tak 10 minút. Členok ma už začal boleť. Výborné! Tam je nuda pláž. Tady je nuda pláž. No nič, nepôjdem tam nuda pláž. Idem ďalej, viem, že tam bola nejaká pekná pláž. Očividne sa už neplatí o takéto neskorej hodine, keďže nikto není na kase, čo znamená zadarmo kúpanie. A ani nemusím za nuda pláži. Asi po 5 metroch som si všimol, že to je strašne plitké. Tak zvolím nejakú inú stratégiu.
Prihovoril sa mi tu týpek, ktorý tiež cestuje na bicykloch a mi rozprával, že ak on cestoval, tak som hovoril, jak som ja cestoval. A iba sranda, že tam v tom kostole som rozmýšľal, že sa tam pôjdem opýtať, či ma neubytujú. Povedal mi, že tam je ohnisko nákazy. Je to pekné, ale treba aj hľadať ubytko. Také vecko by som si dal. Musím nejaké vecko nájsť. Takže máme 9 hodín. Aj, ty kokos, to je pekné. Ty kokos. Vidíte tam tie svetlá? Tam by mala byť slúbená fara. Neskutočná vojna tu je. Niečo medzi melónom, morom a neviem, fakt akože geniálna. Pekné mestečko, také turisticky vysvietené, akurát, že kde tu je fara. Svetielko nádeje s elektrinou pomaly vyhasína, keďže fara na fare nikto není, ani tu je taká výborná farská knihovňa, ktorá je dnes bola otvorená do 18. Tiež tam nikto není, tam by som tak skvelo mohol pospať. No nič. Pravdepodobne si zamraznem. Toto celé je plné kávy. Zase ale je... Hej. Čauko.